Vítejte pri ďalšom mojom videu. Dnes tu máme hru meno Slender's Woods, čo je adventúra na hru Slenderman. Ja som to nikdy nehral, takže uvidíme, čo to je za hru. Tak, tu máme lampičku, tak si zoberieme. No, asi to musíme ísť von. Čo ani ne, nevadí. Poďme von. Vonku. Dobre. Bicykel. Ja sa mám jazdiť. No, asi nie. Dobre, čo ďalej? Ja sa mám jazdiť do lesa. Do lesa, lesa nechcem ísť. No nič, ideme tam. Sprint. Počkaj, len trošku opäť nastane, lebo ma to fakt zcere toto. Pozrieme to prehodzuje. Sprint, toto myslím. Tap, dobre. Ideme hrať. Do lesíka. Na zhrybu. O, do prdele. To čo bolo? A hlo myklo, ty vole. No, dobre. Pekný začiatok. Hovaď, jak hnusný, ako som zlo zvlakol. Nejaký stĺp. Tu je niečo. Je tam. Potrebujem kľúč. No, je na ne kľúč. No, tady im hľadať kľúč. To prase, keď niekde stretnem. To bolo čo? No, tak to neviem, čo mám znamenať, ale dobre. Pozrieme si to. Mám tu nejaký lipstock. A svoj poštára. Uvidíme. Ó, safe. Vícej. Dobre. Tak ešte čo teraz? Čo ďalej? Barel s vínkom. Na pozbudzenie by som si dal. Kto ma hľadá ten kľúč? Vám zneser tento prása hnusne. Húha, bojí sa. Tu nejaký tunel. Aj po ceste. Vypíme lampu. Nech nás nevidí. Teda, neviem, my ho nevidíme. No, dobre, tu to bolo. Aj kľúč potrebujem stávať, tak ho musím zvládať. Listy. Paráda. Nehova to utekať. Čo je to? Construction zone. Dobre. Mám nejakú zónu. To je vozík. Už len auto. A môžem skrnúť drevo do lesa. Čo ďalej? Tam mám jedným po ceste. Poďte, ale tak je auto. Ja aj teraz som to raz prišiel. Áno, ja tak je auto, aha. No, dobre, ideme tak je auto. Dobre, paráda. Čo tu máme? Lopatu. No, začína robiť nejaká divná hudba. Poďme donútra radšej. No dobre, sme vnútri. Čo tuto je? List. To sa nechce veľa čítať. Klíč. Jeden klíč, druhý čo? Ja, to je skrutkovač. Ja ani. Rýva nepotrebujeme. Ideme ísť do dončeku. Až teraz neviem, kde to bolo. Čo mi to laguje? Prdele. Tu je tabuľa. Tak, po tabuľu rovno a naľavo od nás by mal byť. Ježiťa, tu labi, tam je z našom typu, vole. O, šit, nie. Ideme. Do prdele.
I nie miałem. Kurwa, on tam był. To jest tron do pudełek. Do pucie, do pudełek, jaje Boże. To był dobry napad, to robić. O. No, cóż. Troszkę mam za dobre, ale na tym tuto. O, to ty czaj. To jest wrzasto, to się shoot. A kto tu zruszył? Aha. No, parada. To mi teraz troszkę nie wyszło, także nie wiem, to jeszcze raz urobić. Wybieram sobie kluczyk. To władu dole tam było za sto, a sam nie widział. Może uciekaj, uciekaj. Nie są za to podziały. No Boże. Stoimy od 100 złotych da. To było odmizwa. O, kaja jeden, co im? Co wodą? Czy niejakie skali? Często nie ma chodzić. O! To to co jest? No, ale niejaki wodny ten co? Tu mielik. Tu jest płot. Także nic. Uwaz nie wiem gdzie są. Zasa, są to nie stracił do kredera. Fuh. No, ja muszę znaleźć kluczyk. Gdzie to było? To jest pierwszy jak mu jazdę do końca. A łowę ty wolę. To sobie nie fakt stracił zaraz. Ach, panie, po co cię? Widaj. O, dobra, hudba, to nie dobre. To fakt to nie bawi. No parada, zaraz są tu doprygane. No to wiem jeszcze raz. To było teraz super, to dorobić. Tylko na italiotu, aha, to nie o tym co nie jest. Troszkę sobie dychamy. Idziemy po cestie na sewer, tam jest kompresor, a nafukamy sobie bike. Szup. Aha, teraz bym tu wyszli, dobra, listy. Teraz wtedy, ale tam będę kluczyć. A potem musimy iść. Rycho, precz. Tu to chowa do duchy wyskoczyć, tak gdzie? Tak zabieram kluczyk. Tak zabieramy kluczyk. Co tu mam? Dobre. No, papiery mam, idziemy, kluczyk mam. No, a teraz damy licho do prawdawe. Do prawdawe, lagło mi tu do końca. Listy. Dobre, licho, pojď. No, ježiš. Ty bol, slo to kľúčové diak sa nemôžem trafiť. No, paráda. Čo to je napísané? Nie to prečítať. Dobre, poďme dole. Uložené. Jo, dobre. Sme aj tu výpady. To je hrdza alebo krv. No, asi hrdza. No dobre, kadio. Doľava. Či doprava? No. Poďme doprava. O, digestor. Generátor. Nebude fungovať, určite nie. Teraz čo? Kaď ja čo robiť? No, a sa nestratíme.
To otwornie polje. Ty się ty citliwy na tym myśli, to się nie da z tym ani niejako chybać. To też nic. Barel. Rozumiem, jak to przyszli. Czy nie przyszli? Rozumiem, jeszcze nie boli. To asi máme ísť. I need to find a switch to open this. No, tak môžem si hľadať, čo všim to otvoríme. Super. Povie, kde čo máme nájsť. Krabica. Toto nič. Asi na zemi malo by niečo. Krabici tiež nič. Barele nič. Poveda čo? Fúha, ovo zneviem, čo mám. A? Čo mám robiť? 3, 3, 2. A. Ešte raz. Jedna, jedna, dva. Čo by to mohlo byť? Aké je číslo? No, dobre, tak nič. Podľa mňa. Tu je tiež dačo také. No, to bola lampa. Ja som asi prečítal listok, čo tam bol v tom. V dome. No, tak tu sa asi ďalej nedostaneme bez tých čísel, čo tam majú byť. Takže... Všetko ostatné uvidíte asi len v ďalšom parte, lebo toto vážne sa už musím nájsť niečo. Prišiel. O nič, ďakujem, že ste toto video pozreli. V druhom párte to bude trochu odčas lepšie, lebo nejak zistím miery, ako mám otvoriť tie dvere. Tu čítanú kombináciu. Skúrne to nejde pozrieť do toho domu. No, a my som to našiel, tak... Ak vám niekto zaujím si túto už stiahnuť, tak stačí len zanechať like, poprípadne koment a najlepšie odber. A aby som ukľudne... Ja proste dám link, kde sa toto dá stiahnuť, táto hra. Ja som už dosť som hľadal na internete, kde sa dá stiahovať a nenašiel som to. Nakoniec to bolo na jednej stránke, kde som vôbec nevedel, čo môže byť. Som mal fakt už sedia, ako to mám otvoriť. O nič. Ďakujem za pozretie.